Kontrolujú. A na hracej ploche máme dvoch delegátov s modrými čiapkami, z hodou okolností obidvoja z Malackého juhu. Jožko a Siniša, ktorí kontrolujú nad pravoplatnosťou vyhlasovania výsledkov. Môžete si všimnúť, že kontrolujú aj moderátora, aj všetkých hráčov. Fantastické na neoficiálnych majstrovstvách Európy 9-ročných hráčov vo futbale. Dvaja Malačania robia delegátov. A tretí oddychuje. Tretí je tu. Lukáš. Čau. Super. A poďme ďalších. A teraz sú dokonca asi aj asistenti kamery. Viete, teraz sa išli poradiť s organizátormi, že či je všetko v poriadku? Áno. Neviem, vážení diváci, či ste si to všimli, ale organizátor chcel udrieť jedného delegáta po čiapke. Toto pôjdeme konzultovať. Ešte im budú ruky podávať. Možno ako prvým.